Takže čaute, ja som Blooder a vítajte pri druhom dieli našej prvej série z Minecraftu. Aj keď je to trošku taký blbší diel, lebo si ten svet zakladáme znova, lebo s kamarádom už som tam skoro všetko našiel a tu je ten problém, že on ma k tomu donútil. Takže si ideme vytvoriť úplne celá nový svet. Dáme si YouTube, prvá séria. Dáme druhý pokus. Survival, minus 600, a síci dáme úplne randomný. Počkaj, dáme takto a dáme, že Encian. Určite viete, odkiaľ to slovo Encian je. A teraz to bude akože dosť lagovať, lebo už aj komp celý mi začína sekať a keď natáčam Minecraft, tak to je o hodne horšie, tak ale dúfam, že to nebude. No, dúfam, že sa to nebude až tak prejavovať moc. Bo ako často dúfam. Bodaj by ma to spálilo v dedine. Prosím, ne, nech to nelaguje. Asi počujete telku, lebo som mu zabudol stíšiť. To není dobré. Tak, kde ma to... No, planiny. To není moc pekné. Ale títo lagy zo začiatku sú veľmi nepríjemné. Neznášam. Počkať. Ale... Hrozne to celé laguje teraz. Jaj. Hihi. Ja si dám takto na 2, aby to obmedzilo niektoré tie lagy. Ne. No už sa to trošku vylepšilo. Krompač, jedlo, drevo. A sticky, neviem na čo mi sticky budú, asi tak iba na torčky. Je to trošku lepšie, čo sa týka tých lagov. Je, kone. Super. Lenže ja nemám sedlo. Hihi. Epic. Keď človek nájde kone, ale nemá sedlo. Čo má tento človek potom vo svojom živote spraviť? To sa dozviete u ďalšieho dielu Minecraft s Blooderom. Epic. Jaj. A ešte by som vás chcel informovať popri takomto menšom hraní, že chystám sa točiť niektoré videá, natočím vlog, potom pripravím tag 10 faktov, ktoré o mne neviete. Nebojte sa, nikoho nechcem kopírovať. Naozaj, mám to v pláne, lebo už viem, ako tí kopíráci dopadnú. Teraz a ešte to pripravujem tutoriál, ako si dať hry do PSP. Bude to môj prvý tutoriál, tak sa mi prosím potom nesmejte. No, aspoň sa to trošku vylepšilo. Lagy. Neviem, ale ako tak pozerám, tak si budeme musieť vytvoriť loďku. Lebo toto asi neprežijem. Ako dopadne Blooder, zistíte v ďalšom dieli. A ne, samozrejme to zistíte. To na čo som si vyrábal loďku? Ne. Ja idem týmto smerom. Tak. Ideme týmto smerom. Kup předu. A už to začína. Už mi začínal klesať FPS-ka. Sugarcane. Ty si zoberem. Rozbi sa. Tak, ďakujem. Na čo som si ju rozbíjal? Jak tak teraz kúkam, tak to dobrý nápad nebol. Ale... Ach bože, som to ja, ale švárny debil. Najskôr sa musím potom uistiť, že či to je veľké. Či to je nejaká veľká pevnina, alebo úplne malá. Zasekol som sa v bloku, už nie. Tak.
Neviem, či v tomto prvom dieli pôjdeme aj majnovať. Asi začneme iba so základmi, že nájdeme ovečky, jedielko, sice mám 2 chleby. Ja, že som mal 3. Som mal asi vidiny. Mi asi šiblo. Tak. Tuším, bude tá pevnina ešte veľmi ďaleko. Asi sem dám hudbu z Pirátov z Karibiku. No konečne pevnina. Sice to je púštna pevnina. Ježiš. Zase som narazil. A teraz, že dedina. Jo, našol si nás, Bluder. Teraz sa nás staraj, ty, sacka. Oh, shit. A mohla by tu byť dedina, ne? Najčastejšie, čo viem, sú v púšťach. Tak ako vodo. To neprekúsneme, lebo už ma to začína veľmožne srať. Není to pekné. A otravuje ma dosť akože aj tá telka. Ja som vedel, že som ju mal stíšiť. Len ja som zabudoval. Sugarcane. Tak. Spravíme si asi farmu. Možno ešte v tomto dieli. Ale akože dosť pochybujem. A neviem, prečo bežím. Ale páči sa mi to. Tak, tararak. Preskúmam celú púšť. Lebo môže tu byť dedina kedy chce a my si ju nemusíme všimnúť. No teda vy si ju všimnete možno. Ja si ju nevšimnem. To píšťanie bolo preto, lebo som skoro spadol. Tam sa mi nechce ísť pri tých sugarcane. Ale... Mám hrozného tušiaka, že tu bude dedina. Ale hrozného. My si ani neverili. Už ma začína štekliť v nose. Aha, ne, nezačína. Ach bože. Dedinka si tu. To som ale skill. No začnem skapínať od ľadu a budem si musieť dať peaceful, lebo skapem. A viete, že som od spawnu dosť ďaleko. Nie, nehovorí sa ďaleko, ale ďaleko. No, pre týto sugarcane si ešte zbehnem o dosť ich tu je. I need somebody to love. Ale Doriti! Tak tu som. Hľadám to miesto, kde sa neumiera. Nechcem, aby tu bolo ticho, aby ste zase nepočuli telku. Lebo v telke akurát beží kriminálka. Ale tu. No a už teraz som bol ticho, asi ste to dosť počuli. Počuli sa hovorí.
Ani nič tam nebude dedina, počkať. A? Potom, že prečo mi to laguje? Som debil. Nebudem si vytvárať meč. Kameň. No aspoň akože takto vychúriatka si zabiť. Ne. Haha. Ešte tuto bolo jedno kura, ktoré som nahitoval. A asi toto. Áno, aj toto. Dobre. Jedlo zatiaľ máme. Na týchto planinách to vidíme tak reálne, že sa tu asi zabydlím. V treťom dieli budem stavať domček. Ako tak na to pozerám. No lenže tu je taká vec, že by som mohol nájsť akože drevo. A už som hladný. Akože v Minecrafte. Tam nebol chunk načítaný. Bodaj by sme dostali aj v tej čestke voľnu. A tu je ďalšia púšť. Musím si súrovať. Budem radšej takto šprintovať, lebo mouse sa blíži a není to moc pekné, keď nemáte ešte ani meč. Ale ako tak vidím, tak sa asi zakopeme niekam do zeme. Mi to zdálo. Som videl ako keby svetlo. Tak. Aha, ja už nemám jedlo. Som si istý? Áno, som si istý. Mám 8 dreva. Čiže dosť chudobné. Ale aspoň, že mám krampať. Počkaj, čeknem, či nemám nápis full. Easy. Easy peasy leasy. Easing, peasing a leasing. To sú malé rímovateľ. Kebyže aspoň chrám nájdeme, to by som si nemusel stavať ani dom. By som mal už postavený. Značne veľké biome. Už si ho za chvíľku ukončíme, tento diel prvý. Druhý. Ale technicky by som to mohol dať ako prvý. Dám to ako prvý. O, zaujímavé. Vyzerá to... docela pekne. Tak. A ešte tu trošku sem prejdeme. Sugarcane. Ty si veľmi rád vyzerá. A, zobral som? Zobral. Ne, tuto. Keď sa vám niekedy zdá, že je video rýchlejšie než audio, tak to tak není. Napríklad, kebyže sa vám to niekedy zdá. A je tam tá blbá reklama. A s kým bankujete vy? Jo, akaciový biom, ne? Jo, tempo! Jo! Akaciový biom hned vedľa toho. Super!
bombastické. Dovičo bude v tých krásnych čestkách. Na tú modrú vlnu nikdy nechoďte. Radím vám dobre. No tak pôjdem takto. Počkať, aby sa mi tu náhodou nič nespalnilo. Tak, tak. A hneď, že 3 diamanty. Iron, jo. Diamond Horse Armor. Dobre, pevné. Zlato. 3 diamanty. Haha, to čo je? To akože keď ja poviem, tak tam budú? Počkaj, koľko máme toho ironu? 7, tak si spravíme aspoň gate a z tých diamantov si spravíme krompáč. To je revolučný skok toto. To sa nedá. Proste poviem, dúfam, že tam budú 3 diamanty. A hneď 3 diamanty, jak na zavolanie. Na zavolanie, nie na zavolanie. Ale. Sounds of YouTube. Prvý diel. Oh shit. Som trošku poseral. Kde bol jaký blok teraz? Neviem, ale dám sa zatiaľ drevo. Keď som sa nepomýlil, tak tuto by mal byť akaciový biom. No, toto by mal byť akacia biomik. Keď som to dobre pochopil. Dúfam, že vidíte aspoň niečo. Ne, počkaj, jo, mám to zhnité mäso. Aspoň z toho sa najem zatiaľ. Hovorím, že to budem konzumovať stále. Pamätám si, keď som pozeral Gogo diel, tak tam že okno slash. To mal tuším s drevorubačom. Tak, dám si sem čestky. To 2 a jednu si dáme sem. Jedna pôjdem ešte tam, medzi to pôjdu 5. Mám zatiaľ do tejto všetko. Haha, diamanty. No, spravíme si niečo aj zo zlatého. Z toho by sme si mohli zatiaľ chestplate spraviť. Tento šunt môžem dať preč. Z tohto si spravíme gate. Chestplate. Som pekný. Ešte by to chcelo ironovú helmu a bol by som taký zladený. Ne, tí sticky by som si rád zobral. Jo, diakrom páč, hned takto. Zrazu. Jo! A ako tak pozerám, tak by som si rád vykopal tieto stĺpy, aby som si mohol spraviť tú dieru. Vo skrine si ja spravím ešte lopatu a nejako si dodizajnujem tento chrám. Ty kokšo, super. Takže takéto veľké šťastie hneď v prvom dieli. To je super, výborne. Toto si vykopem. Títo creeperovské sandstony sa mi páčia hrozne. Výborné šťastie hneď v prvom dieli. Trošku na blbo vygenerované. Ešte toto vykopem, aby to bolo tak krajšie. A iba vás chcem upresniť, že nie som ako napríklad Minecraft už žiadny dizajner. Nevadí. A toto je normálny sandstone, toto sú tie creeperovské a smooth. Tak smooth sa mi páči najviac, tak to spravíme z tohoto creeperovského. No, vy asi nič nevidíte. A tie dočky mám u seba. Tak, jednu dáme sem. Ne. Jednu dáme sem do rohu. Zatiaľ je to super.
Tak, a teraz to tam naspäť vrátim. Chcel som si ísť iba po henty bloky. No, to je jedno. Super. Najlepší diel. Výborné. A už to mám aj trošku rozmyslené, že tuto pôjde enchanting. Tak. Kebyže ešte mám rayovú minimapu, tak to už by bolo super. Som si dal waypoint a bolo by. Ako tak rozmýšľam, tak by som si mohol ísť na tie akácie, keď ich nájdem. A, je to akácia biomík. Neviem, ktorý strom si posekáme. Je, ovečky. Super. Ovce sú dobré. Ovce sú super. Garda. Ne. Dovi. Mali by sme tento akaciový biom trošku preskúmať. Vyzerá to, že sú tu iba stromy a pekné jaskine. Aspoň to vyzerá na peknú jaskyňu. A nedomýšľajte si dvojzmysly. Jo, kráva. Budeme robiť enchanting. Dúfam, že som sa nestratil. Že sa to stalo. Že som sa stratil. No však jasné. Neznášam. Teraz hľadať, kde to je. Nie je to na druhej strane. Hunger ma štve. Ovce. A ja som išiel tady, kde to niekde nie. No, takto nejako som išiel po tom pobreží. Sugarcane. Si vezmem díky pšitezus. Ja som sa stratil. Ty kokos. Presne toto som nechcel, aby sa stalo. Ja, dobre. Som tu. Mám pekný dom. Ja viem. No a drevo som si nenasekal. Dúfam, že tam sú 3 dreva. Jo. Tak. No, posteľ by sme si mohli dať sem do tohoto kútika. Čo som chcel? Takže sugarcane máme už pomerne viac. Ako tak pozerám, máme diamond a iron horse armor. To je super, výborné. Seedy. Je to výborné, že sme našli tento temple. Mega dobré. Jak tak kúkam, tak som si ešte nenakopal ani jeden kameň. No toto neznášam, keď robím toto na piesku. Piesk padá. Nemôžete si v kľude spraviť chodbu, ako keby robiť branch mine ako ja.
Spravíme si radšej branch miny. Nebudem ja skúmať teraz takéto jaskyne v prvých dieloch, lebo najhoršie je na tom, že sa niekedy stratíte hneď v prvom dieli a proste už neviete, že kde máte cestu domov. Preto si ja radšej robím branch miny. Osobne sa mi to zdá ako lepší spôsob. Teraz nebudete nič vidieť a asi ani ja. Ale podstatné je, že tu máme uhlia. Jedno? Jedno? Vysocky! Nemám styk. Divné je, že sme sa v tejto púšti nestretli zatiaľ so žiadnymi monštrami. Čo je trošku divné. Lebo, čo viem... Možno sa spawnujú, no? Neviem, prečo si robím teraz styky. Ne, počkaj. Ešte si musíme spraviť hento, ne. Tú lopatu pre istotu. Lebo videl som tam oný. Gravel. Či gravel. Dúfam, že tí 4 teorčky vydržia. Až po 12. úroveň. No, gravel hneď zo... Je? Ule? Super. To si v skrine nakúpem. Počkaj, zapneme si F3. A budeme kontrolovať, že na akej sme úrovni. Chcem sa dostať na 12. úroveň, lebo to je najčastejšia úroveň pre diamanty. Ó, voda. Spravíme si nejaké inteligentné schody. A to je iba voda. Ne? Alebo ne? Je to iba voda. Je až nejaká super epická jaskyňa. A teraz spravím niečo štýlové a coolové. Spravím si schody. Ale blbé, že zo sandstone. Také niečo. Dajme tomu. Mám pri sebe aspoň jeden stick, spravím si 4 nové torčky. Joj. A ešte, že som si ich spravil. Sice jednu som mal, ale po 12 úroveň pochybujem, že svetlo z tejto jednej torčky vydrží. Ani neviem, koľko minút nahrávame. Ale asi dosť. Vy nič teraz nevidíte? Už vidíte. Savana. No vlastne, hej, nie je to akáciový biom, ale savana. Ja som tiež debil. V budúcnosti si spravím kýblik. A naberiem si do neho vodičku. Ale už ukončíme tuto. Takže dajte like, koment, odber a čauky.